Chcem kávu. No veď za chvíľku tu je benzínka OMV-ka, môžeme skočiť na kávu. Čo? Na OMV-ku? Tam je akože dobrá káva. Ja by som si dala takú nejakú, vieš, takú dobrú sladku, niečo so škoricou, alebo tak, také zimné. No a ja by som si dala čo bezlaktozové. Ideme do nejakej kaviarne? Babi, ale však na OMV-ke toto všetko majú. Zastavíme tam, uvidíte. No komu by sa už len chcelo chodiť do mesta, trepať sa v tomto počasí autom, nevedieť, kde zaparkovať, keď jednoducho môžeš zastaviť na OMV-ke a majú tento špeciálny výber. Malinovo-karamelové až koricovo-tekvicové laté. To je to, čo presne chceš. To je dobrá? Výborné. Ty máš čo, koricu? Hovorila som vám. Mala si pravdu. Žiadne mesto OMV-ka. Ak si na čerpacích staniciach OMV kúpite túto kavičku, tak dostanete 50 bodov navyše. Mňam je výborná a pri kúpe 5 získate jednu zdarma.